Zdravím drobných vinohradníkov a vinárov. V poslednom príspevku zo 16.9.2024 sme sa zaoberali šírením vína. Dneska by som sa chcel posunúť trošku ďalej. Vína, ktoré sme vyčírili, necháme sedimentovať na bentonitových kaloch približne 10 až 14 dní. Dlhšie by som nenechával, nie je to dobré. Potom nasleduje stiahnutie vína z bentonitových kalov a nechanie vína vyčistiť podobe vystabilizovaného vína v zásobnej nádobe. A potom nasleduje po určitom čase filtrácia vína. Ja niekedy robím aj to, keď si tak trúfnem, keď dobre víno bentonitové kaly dobre zosedimentujú, že víno filtrujem hneď bentonitových kalov. Tu je zvýšené nebezpečenstvo zanesenie filtračných vložiek bentonitovými kalmi, ktoré sú nečistota, ktorá výrazne zanáša filter. Treba byť pritom veľmi opatrný, aby sme si zbytočne nezaniesli filtračné dosky a nezvýšili náklady na filtráciu vína. V minulosti som sa s touto technológiou stretol pri návšteve Rakúska, presne Burgenlandu, kde víno do konca marca všetko vyčírili a vykrášlili, prefiltrovali a v marci alebo v apríli naplnili do fľaš. Áno, a ja si myslím, že víno má vyzrievať v čistom stave. Ak nerealizujeme v ňom nejaké špeciálne technologické postupy, ktoré majú zlepšiť alebo zvýšiť kvalitu vína. Čo sa týka filtrácie vína, ktoré bolo načírené, ja používam na filtráciu jemnú filtráciu, a to pomocou filtračných dosiek Hobra S10N. Takto prefiltrované víno nechám nádobe vyzrieť, meriam si v ňom pH, patrične ošetrím s oxidom síričitým, tak aby víno bolo chránené proti oxidácii, a nechám určitý čas takéto vínko vyzrievať. Po filtrácii víno nechám vyzrievať približne 14 až 21 dní, keď sa víno čiastočne senzoricky ustáli. A potom nasleduje to, že si víno ochutnám a posúdim. Či vo víne treba zrealizovať ešte nejaké operácie, či netreba realizovať tzv. Krášlenie vína. Tak ako sme spomínali aj v minulom príspevku, pri krášlení vína sa upravujú len senzorické vlastnosti vína. Spomeniem také prípravky, ktorými som pracoval pri krášlení vína, pretože ich je na trhu veľké množstvo a nebudem spomínať všetky, bolo by to veľmi zdlhavé a neprehľadné. Začnem tým najznámejším, ktorý sa používa na odstránenie sirky a nežiaducich chutí a pachov vo víne. Je to kubzi. Je to prípravok na báze citránu mednatého a je určený na elimináciu sírovodíkových aróm. Dávkuje sa v množstve 5 až 20 gramov na hektoliter podľa intenzity uvedených aróm, ktoré sa nachádzajú vo víne. Kubzica rozrába vo vode a táto suspenzia 1 ku 10 a táto suspenzia sa potom dávkuje do vína. Veľmi dôležité je, aby pri krášlení vína boli vína stiahnuté zo sedimentu daných prípravkov čo najskôr. Zvyčajne je to doporučované po 2 dňoch, nie dlhšie. Prečo? Pretože potom pri takýchto prípravkoch, ktoré sa používajú na krášlenie, budeme spomínať aj ďalšie, sa nastáva spätná reakcia, čiže môže do kubzy naviaže na seba sírovodík, ale keby veľmi dlho sme nechali víno na tom danom kubzite, môže dôjsť k tomu, že tá sírovodík sa bude uvoľňovať spätne do vína. Preto pri všetkých vínach, ktoré používame, pri všetkých prípravkoch, ktoré používame na krášlenie vína, nasleduje pomerne rýchle stiahnutie buď z daných kalov, alebo odfiltrovanie vína z daných kalov. Ďalším prípravkom, ktorý už nie je známy, a ktorý tak vinári nemoc radi používajú, a je to prípravok Granukol GE. Je to prípravok na báze aktívneho uhlia rastlinného pôvodu. Je veľmi dobré na odstraňovanie nežiaducich pachov, chuti a farebných zmien. Naviazanie nežiaducich látok prebehne v priebehu 1 dňa po dôkladnom premiešaní ošetrovaného vína. Potom treba Granukol GE z vína odstrániť, najlepšie filtráciu. Znova, jak som povedal, je to veľmi dobré, keď sa to spraví čo najskôr, ako náhle to bude možné, čiže 1 až 2 dní odfiltrovať, lebo tento Granukol GE, aktívne uhlie, je veľmi jemný a veľmi dlho by sedimentoval.
Uhlia sa boja väčšinou vinári, keď sa povie aktívne uhlie, to bere všetko, to je šmírio do vína. Áno, je to do určitej miery pravda, ale treba tento granulkol GE používať v primeranom množstve a jak som uviedol, treba ho veľmi rýchlo z vína odfiltrovať. Je to veľmi dobrý prípravok a dokáže odstrániť aj vysoké farbu, keď máte vo víne, nežiaduce pachy a chuti. Čiže doporučujem ho a ako pri všetkých takýchto prípravkoch, ktoré sa menej používajú, treba začať nižšou dávkou, opatrne pri jeho použití a človek si to tak postupne odskúša. Na výrobku je určené, aké by malo byť dávkovanie, treba si to odskúšať a určite sa stretnete, budete spokojní s týmto prípravkom, keď ho použijete, keď budete mať nejaké problémy s vínom. Ďalšou operáciou, ktorú veľmi často vo víne robievame, je to úprava kyslosti vína. Môže to byť pri úprave kyslosti vína, môže ísť pri prikyslenie vína, keď sú vína fádne. Prikyslenie vína realizujeme pomocou bojerovín, čo je biologická kyselina mliečna, špeciálne vytvorená pre použitie do vína. Do vína ju pridávame priamo na základe senzorického posúdenia vína. Uvediem toľko asi, že 0,75 g na liter kyseliny mliečnej nám zvýši obsah kyselín v 1 litri vína o 0,5 g. Čiže treba to realizovať tak, že si zoberieme povedzme, že do 3 fliaš liter vína, do každého pridáme rôznu dávku tejto kyseliny mliečnej a na základe senzorického posúdenia si vyhodnotíme, ktoré je toto prikyslenie pre dané víno najhodnejšie. Veľmi dôležité je pri tom uviesť to, že kyselina mliečná je kyselina, ktorá z vína nevypadáva a ostáva v danom víne. Môže nastať aj opačný prípad, a že potrebujeme víno odkysliť. Na to použijeme prípravu Kalina, čo je uhličitán draselný a je určený na ošetrenie odkyslenia mladých vín. Keď pridáme 67 g Kalinatu na 100 litrov vína znížime obsah kyselín celkových na 1 liter vína o 1 gram. Odkyslenie alebo prikyslenie vína treba zrealizovať včas, to preto, že pri zmene pH sa nám mení aj stabilita vína. Keď máme víno už vystabilizované a potom budeme meniť hodnoty pH, môže dôjsť k tomu, že víno prestane byť pri tej zmene pH menej stabilné a môžu nám niektoré látky z daného vína vypadnúť. Preto tieto úpravy robíme čo najskôr. Ale vždycky treba tieto úpravy, krášlenie vína robiť v čistom, prefiltrovanom, najlepšie prefiltrovanom víne. Chcem uvieť, že tohto roku sa mi viackrát stalo, že mi volali priatelia, kolegovia, vinohraníci a vinári, ktorí hlásili pomerne vysoké hodnoty pH. Často to býva spojené aj s tým, že sa používali niemoc hodné pH metre, ktoré neboli presné. A treba toto v prvom rade mať poriešené, aby sme vedeli, aká je hodnota muštu alebo hodnota pH pred fermentáciou. A takisto je to dôležité pri mušte, aby sme dobre zvládli fermentáciu, ale dôležité je to aj v hotovom prefiltrovanom víne, aby sme videli, aká je tá hodnota pH a že či ozaj treba uskutočniť nejakú zmenu v obsahu kyselina. Najlepšie to je, keď to ozaj dobre zmeráme tým pH metrom a potom sa aj na základe senzorického posúdenia spojíme tieto parametre a rozhodneme sa pre danú technologickú operáciu. Pri týchto vysokých hodnotách pH je často aj vysoká cukornatosť. Mal som takisto otázky od kolegov vinohraníkov, vinárov, že čo s tým, no mám pH 3,5 a cukornatosť povedzme, že 25-26 a teraz čo s tým? On to tak aj nestie. Bude mať keď mu to prekvasí do sucha, bude to mať veľmi vysoký alkohol, ale väčšinou takéto vína ostávajú so zvyškovým cukrom. Preto treba to, čo som spomínal aj v minulosti, že si sledovať pomocou refraktometra, pH metra aj dozrievanie hrozna. Vraciame sa k tomu, spomínali sme to v minulosti. Treba sa dostať na určitú technologickú, by som povedal, zrelosť hrozna. To znamená, že aby bolo správne zosúladená aj pH hrozna, pH muštu a aj pH a aj cukornatosť daného muštu, akú chceme. Nie vždycky je dobré, keď máme veľmi vysokú cukornatosť.
Stretol som sa práve včera s jedným kolegom vinohradníkom, ktorý oberal pomerne neskoro Miller Turgau a lamentoval, že má vyše 22 sladu. Áno, vyše 22 a u takého Milleru je predpoklad, že bude menej svieži, živý, že bude fádnejší, ale ešte horšie, čo je, že zvyčajne pri vysokých cukornatostiach a pri takýchto aromatických odrodách odchádza tá aromatika. Preto treba si pri svojej vinici vysledovať. Ja som vždy spomínal, že u mňa to je okolo 18 stupňov normalizovaného muštomeru pre Miller cukornatosť, vtedy mám aj dostatočné množstvo kyselín, aj pekne vyzreté hrozno a aj prepatričnú aromatiku. Čiže s týmto sa treba do budúcnosti hrať, lebo takéto roky, ako bol tento rok, sa môžu objavovať častejšie a obsah kyselín, ktoré my sme mávali v minulosti, pamätám si čas socializmu, keď sme oberávali hrozná, pri 13 kyselín bolo strašne veľa a veľmi veľa razy sme odkyslúvali vo veľkom výrobe. Takže tohto roku práve, že tieto teplé a horúce roky smerujú k tomu, že budeme mať tých kyselín menej a my musíme už pracovať s tou technologickou zrelosťou, aby sme tie hrozná obrali ozaj správny čas a správne technologickej zrelosti, zosúladenie kyselín a cukornatosti. Cukornatosť nie je ten rozhodujúci pre kvalitu vína. Musí tam byť viacero tých parametrov, ktoré vytvárajú predpoklad na to, aby to víno bolo kvalitné. Ďalší taký preparát, s ktorým nie moc radi robia vinohradníci a vinári, je albumín. Je to preparát z vaječných bielkov. Veľmi takí starí vinohradníci, hlavne vinári, si spomínajú, že vaječný bielok, originál vaječný bielok sa používal vo vinárstve a používal sa aj vo veľkej výrobe. Ja som to už nezažil, keď som nastúpil do vinárskych závodov Nitra v 84. ale kolegovia starší vinári, ktorí tam pracovali, spomínali, ako čírili vína pomocou vaječných bielkov. Tento albovín je vlastne tak pripravený, vysušený vaječný bielok a rozpúšťa sa 10-násobné množstvo vody. Používa sa na doladenie chuti a farby vína. Doporučené dávkovanie je uvedené okolo 4 až 12 gramov na hektoliter a doporučuje sa, aby sa albumín zase z vína do 2 dní odfiltroval. Keď budete mať nejaké také vínko, že by ste obietil ste doladiť, vyskúšajte si tento prípravok a budete z neho veľmi milo prekvapiť. Ďalším veľmi dobrým prípravkom, ktorý som viackrát používal aj ja, je degustín. Je to prípravok určený na odstránenie trieslovín a harmonizácie chute. Doporúčaná dávka je 5 až 50 gramov na hektoliter podľa závažnosti chyby vo víne. Aj on sa rozpúšťa 5-násobné množstvo vody a po 15 minútach sa môže aplikovať do vína. Znova je to vznikne zrazenina, sediment a víno sa doporučuje z tohto degustínu, aby sa zase čo najrýchlejšie stiahlo alebo odfiltrovalo. Veľmi takým dobrým prípravkom, určeným na harmonizáciu vína, a ktorým sa netreba báť, a ktorý treba použiť pri svojich vínkach na ošetrenie senzovín. Je určený na harmonizáciu vína a keď máme také jemné, ľahké, rušivé tóny vo víne, dávkuje sa 5 až 10 gramov na hektoliter. Veľmi dobre to je použiť tento prípravok na veľmi dobré, by som povedal, že také vlastnosti a účinky. Keď sú už také oxidačné tóny napríklad, tak treba použiť vyššiu dávku 10 až 40 gramov na hektoliter. Veľmi často sa tento senzovín používa pri starých vínkach, lebo tie starinové tóny sa týmto prípravkom dajú znížiť a dokonca do takej miery sa to vínko dá ošetriť, že tie starinové tóny zmiznú. Použije sa tam dávka 20 až 50 gramov na hektoliter. No a niekedy sa používa aj v takom prípade, keď je vysoká farba. Dávka je 20 až 60 gramov na hektoliter a táto farba sa zjemní. Senzovín sa dávkuje priamo do vína, po vyzražaní sedimentu doporučujeme tiahnuť víno do sedimentu alebo víno hneď odfiltrovať. Je to dobrý prípravok, mám s ním veľmi dobré skúsenosti a najčastejšie ho používam na také jemné doladenie vína a doladenie tých chutí, ktoré mi tam vadia ešte keď som zrealizoval čírenie vína a mám už víno čisté, tak keď si ho ochutnám, tak no, tu by sa troška tak si odhadnem tú dávku, keď sú to také ľahké rušivé tóny, bude nejakých 50 gramov na hektoliter a to víno ostane potom také čisté, jemné, harmonické. Takže je to dobrý prípravok a rád s ním pracujem a doporučujem ho aj vám, drobí vinohradníci, vinári.
Spomeniem ešte jeden preparát, ktorý má taký veľmi zložitý názov. Je to preparát PVPP, preparát na ošetrenie vína do špeciálne upraveného polyvinyl polypyrolidónu. Je vhodný na odstránenie oxidačných produktov z vína a vysokých farieb označený PVPP. Je to veľmi dobrý prípravok, takisto som s ním pracoval, hlavne v takom prípade, keď sú nejaké vyššie farby alebo také hnedasté tóny, tak veľmi dobrý je tento prípravok. Znova použiť, on nabere na seba tú nežiaduce látky a treba ho z vína potom stiahnuť. Je to jemne rozptýlený prípravok, troška ťažšie sedimentuje, preto je lepšie zrealizovať filtráciu na jeho odstranenie. Krášlenie vína je už taká vinárska práca, spojená s degustáciou vína a na základe senzorického posúdenia sa rozhodujeme, ako dané víno vylepšíme a aké rušivé tóny ešte z vína odstránime. Vždy sa vo víne niečo nájde, keď skončíme tieto na konci výrobného procesu. Vždy sú tam nejaké tie tóny. Treba tieto prípravky použiť. Vieme s nimi si vylepšiť dané vína a nemusíme čakať dlhú dobu na samotné prírodné vyzrievanie. Keď prírodným spôsobom víno vyzrieva, my nevieme do toho procesu zasiahnuť cielene. Čakáme, ako sa to víno vyvinie, ako sa vyzrie, či to bude pozitívne alebo negatívne, či sa tá horčinka zvýrazní alebo sa potlačí, podobné veci. Preto je dobré tieto prípravky použiť. Áno, niektorí ľudia povedia chémia, chémia, chémia. Tieto prípravky sú väčšinou na báze prírodnou. Není sú to chemické reakcie, sú to väčšinou veci na základe elektrostatických príťažlivých síl, záporné, kladné náboje. A takto sa odstraňujú z vína nežiaduce látky. Doporučujem sa hrať s týmito vecami, prípravkami, pretože takto vieme tie vínka si o mnoho lepšie pripraviť na senzorické ochutnávanie, na degustácie a aj samotné vína sa potom o mnoho lepšie a kvalitnejšie. Prajem vám, aby sa vám v závere darilo. Blížime sa už ozaj do záverečných prác s našimi vínami, lebo už teraz prebiehajú ešte posledné vína, nám kvasia, ešte kvasia niektoré posledné vína, aj nekvasia ešte nejaké vínka v pivnici, hlavne rieslingy, niekde ešte červené vína, niekde ružové, podobne. Už mnohé vína sú nakrášlené a už sa začnú niektoré vína, tie prvé, tie aromatické vína, aj filtrové. Preto ja som zástanca toho, aby sa vína nechávali vyzrievať v čistej podobe a preto aj ja už v najbližších dňoch začnem niektoré svoje vína filtrovať, tak aby mi vyzrievali v nádobe už do budúcna. Keď sa niektoré víne pochutnám si, bude mi sa niečo nezdať, ešte spraviť tieto drobné zásahy, aby som ich zaladil a približne kedy v novembri, polovici novembra budú vínka pripravené a na ochutnanie a posúdenie aj pre ďalších mojich priateľov a rodinných priateľov, kamarádov, aby mohli pochutnať vínka ročníka Vanilo 2024. Ďakujem za pozornosť a prajem vám vo vašej práci v pivniciach hlavne už teraz veľa úspechov a nech sa vám darí.